Dobrý večer. Vám všetkým, ktorí máte radi sex. Pretože je tu mľaskanie a je tu moja maličkosť, Simon. Ja mám pre vás dnes také malé, no, malé prekvapenie. Kvôli zvýšeniu sledovanosti tejto relácie som podstúpila túto malú kozmetickú úpravu. Musím vám povedať, že ma veľmi tešia vaše listy, ktoré mi sem do štúdia chodia. Len tak námatkou niektoré. Píše mi Radka Obkročma z desivých úchyľam. Keď sa milujem s manželom, myslím pritom vždy na nejakého slavného herca. Je to zvrátené. No, milá Radka, zvrátené by bolo, keby ste sa milovali s Bredom Pittom a mysleli pritom na svojho manžela. Zuzka Rajdavá píše. Mám 16 rokov. Myslíte, milá Simon, že by som mohla urobiť prvé sexuálne krôčiky? Nuž, krôčiky, skúsi lahnúť. František Killer mi poslal tento šperk. Napísal, veď ty už vieš, kam si to máš dať, milá Simon. Tak zatiaľ si dám, František, len jeden, dobre? Nuž, ale najviac ma zaujal list od pána Alojza. Milá Simon, aká je to poloha na líšku? Nuž, poloha na líšku je klasická poloha, len sa musíš pritom tváriť prefíkane. List pána Alojza ma natoľko zaujal, že som si ho pozvala dnes večer sem k nám do štúdia. Malý. Oh, ako veľmi. Ako čo? No, nic si z toho nerobte. To je problém mnohých mužov. Trochu popracujeme na technike. A všetko bude OK. Vy ste ma asi zle pochopili. Ja sa volám Alojz Malý. Aj tak. No a v čom je problém? Viete, ja s mojou manželkou... S mojou manželkou už si tak nejak nerozumieme. Veď to poznáte určite. No ja to nepoznám. Vieš, tvoja manželka sa musí trochu snažiť. Poradí, aby išla na kozmetiku alebo ku kaderničke, vieš? No tak ona používa, každý večer si dá takú tú uhorkovú masku. Á, chápem, chápem. To potom pôsobí antieroticky však. No, práve že nie. Mňa tá maska celkom rajcuje, ale ona si ju potom tesne pred spaním dá dole a už je po vzrušení. Milý Alojz, ja asi tuším, čo potrebuje tvoja manželka. Tvoja manželka potrebuje poriadného chlapa. Ale kde ho mám každý večer zohnať?
Musíš byť drsný muž. Ako ťa volá žena? Debil. No. Čo keby ti hovorila Ali? Ali. To by bolo také, také romantické. No, neviem. Ali, malý. Alebo, čo keby ste vyskúšali nejaké nové sexuálne praktiky, čo? Okay. Napríklad milovanie so zaviazanými očami, čo? Čo mám teraz robiť? Predstavuj si pritom... ženu svojich snov. Tak to si budem predstavovať vás, Simon. Ale viete, to si ani veľmi nemusím predstavovať, lebo vy sa s mojou manželkou veľmi podobáte. Áno? Tiež má také bujné poprsie? Nie, tiež má fúzy. Milý Alois, ja z teba spravím úplne nového chlapa. Áno. Daj si to na seba. No, no tak ale teraz budem vyzerať ako taký veľký... Však o to ide. Aha. Skús toto. No, no, ale teraz nič nevidím. O to ide. Aha, dobre. Teraz skús toto. A teraz... Počkaj. Oh. Tak. Poď. Poď. Sem. Áno, čo? Milí televízni diváci, ja vám prajem vzrušujúcu noc. Čakáme návštevu. Prečo? No, že klepeš až dva rezne. Končí im záruka. Tak sa ich chcem zbaviť. Mami, pachnúci tvor na štyri. Čo? Pachnúci tvor na štyri. Otec. To boli kozy. Aké kozy, čo sa zbláznil, to sú kuracie prsia. Aj, prsia, prsia. Na čo ty tu ňucháš, ako keby sme ich mali raz za rok, alebo čo? Pohlavie po anglicky na tri, mami, vieš? Sex. No, áno. Oh, díky, oci, to sedí. A čo si sa ti zbláznil? Lebo si ožratý ako dáky starý int? Prepáč. Int. Čo? No veď skoro by som ho zabudol. Čo? O chvíľočku k nám príde int z družobného podniku v Dilli. Ja som slúbil, že ho zoberieme na víkend. Ty si sa nechal nahovoriť. Sú za to prémie 10 tisíc. Jo, no tak potom. Čo to je? Kto to je? Ja neviem, ja akurát viem, že sa volá Kabir. To bude on? Ha, to už je tu. Pripravte sa, rodinka. Dobrý deň. Čo tu chceš, dievčatko? Vy ste mali? Čo ti sme mali? No tak my sme už všeliča mali. Čo ja viem? Rodina mali? Rodina mali, no áno, to sme my. No ale, ale kto ste vy? Kabir. Indická návšteva. Ja, ale... ale veď, vy ste žena. No a Kabir je predsa mužské meno, nie? Ako Kabir Bedi. Kabir Bedi? Áno. To je môj otec. Oh. Ten herec. No. Aký herec? Sando. Čo Sando Kalána? Kto to je Kabir Bedi? Ale no tak, no, no ale no tak. No tak, vy vám s tým pomôžeme. Sadne, že si ukážte, no. Lece, vy to... Sadkajte si u nás. No, nech sa páči, no. Čo vám len ponúknem? No, nič nemáme pre ňu. Čo, počkaj, ja niečo mám. Čo keby sme jej dali toto, čo? Koľko to stálo? Ale prosím ťa, mali sme podnikové posedenie na kolíbe. No, milá Kabir, aha. Hej, ha! Čo sa bojíš, Kabir? To je náš slovenský symbol, Valaška Janošik. No? U nás s tým zlodejom sekajú ruky. Jo, no tak u vás by som nechcel bývať. No, no tak ja neviem. No, nebojte sa toľko, dievčatko. No, zatkajte si u nás tak. Aha.
To je naša dcera Mel. No, zoznámte sa. Sadni si ťa, pasne. No. Ahoj. Zoznámte sa. Ja som Mel. Urobím večeru. Dobre. No, tak. Co budeme robiť? Čo budeme robiť? No, a vy čo tak robíte pred večerou? My spievame. Oni spievajú. Spievajú? Tak to by sme aj my mali. Julia, poď, zaspievame niečo, milej Kabir. Ja neviem, niečo také na jej podstup. Sandokana. To poznáme. Poď, Julia, jasno. Všetci traja. Dobre, milá Kabir, tak my ti zaspievame Sandokana. Tak 3, 4. Sandokan, Sandokan, zabil tigra a muchy sa bál. Sandokan, Sandokan, zabil tigra a muchy sa bál. Až pre ňou utekal. Večera je na stole, takže my vám prajeme dobrú chuť. Ale ja som vegetariánka. Ja to akože sa stará o zvieratka, no ale už papkaj pekne. No. Nie to, akože nejím meso. No tak to potom nechcem ani ja. Hneď musíš opičiť, hneď ty. Idem dolu si. Nevadí, na čo som sa s tým trápila. Ale no, Julia, pokojne, je to návšteva. Kabier, nevadí, pozri, dáme si uhorky. To ja jedávam každý deň po opici. Vy jedávate opice? Tie sú u nás posvetné. Nie. A čo? Tak nemáte chuť na sex? Ale ty, debil. Prosím? Nie, neboj, chcel povedať nie. Na keks. No. Vy ste taký maniak, vy ma chcete znásilniť. Ale nie. My sme si mysleli, že vy ste chlap. No. Á, tak ano. Vy ste na chlapov, tak nie. To už je vrchol. Naša dcéra je tehotná. S vami? Nie. Prosím ťa, vysvetli to ty. Ja vám to vysvetlím, nie. Moja. Dobre. Nie, nič mi nemusíte vysvetľovať, ja idem preč, ale poviem na podniku, čo ste dať, mysleli, že aby vedeli, naša dcera, koho zamestnávajú. Toho... Dement na pi... Vieš, čo si? No jasné. Idiot. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Je tady opět vaření. Opět si uděláme něco dobrýho a samozřejmě opět tady přivítám jednoho mého hosta. Dnes to bude můj dobrý přítel a takový taky známý herec Petr Marcin. Petře, ahoj. Ahoj, Petře, já tě vítám. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj. No, tak Petře. Ja som veľmi rád, že si ma pozval do svojej relácie. My s manželkou to doma pozeráme a veľmi sa pritom nasmejeme. Jo, to sa rád. No, no, takže čo si urobíme dnes dobrého? Tak dnes som si speciálne pro tebe pripravil takovou francouzskou specialitu. No. Ďábelské překvapení s Noky. No, tak to je no. Úžasné. No. Čo k tomu? Budeme potrebovať, no. Ja si samozrejme tiež dám. Jo, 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 to budeš, ano. to jo. No, tak v první řade ano. Krútí maso. No. No, takže ja budem to meso krútiť, áno. Ne. A, ale aké mi musíš povedať, ne. Vieš, že... Si mne ako špatne pochopil. Aby som vedel. Ja ako myslím ako maso, krúti, no, ako... Ja aj tak, už rozumiem, že to meso sa samé skrúti. Ne, Petře, ty vtipkáři. Jako maso, normálne, počkaj, ja si spomenu, po slovensky, jak sa řekne krúti maso, to je tenhle, moriak. Ja aj moriak bude krútiť meso? To je ako, no to je zaujímavé, určite k tomu budeme potrebovať Petře, nejaké Petře. Aj... Nech toho, Petře, môžeme klidne použiť iné maso, třeba, ja nevím, maso ze selete, jo? No. Čo mám urobiť? Maso ze selete. Nevíš, co je sele? Sele? No ako malý, sele? Malý sele? Prase. Ja no. Tak, no. Ako hej, no už rozumiem, ja som myslel sele, vieš, že nevieš povedať reh, ako. Ja, ako... Vieš? Maso ze sele, no no, tak Petře. Ty jeden. Ne. Ja myslím ako malý prase, víš, prase proste. No, no ošípaná, ošípaná. Ne, nemusí byť ošoupané, klidne ako... Môže byť tak, jak je prase. Díky.
No, no, vieš, ošípaná to je po slovensky prasa. Je to. No takhle, ošípaná, no. Ja som ako myslel, že chceš to prase tady šoupat nebo něco. Nie, no tak nie, prasa, ja nebudem tu šoupat. To skôr u nás prasata, nás šoupu, ale... No, tak to, to u nás je... také, to nic, Petře, to je dobrý. Ale ty dneska, víš co, normálne mi to připadá, Petře, promiň teda, ale ja ti to jako musím říct, normálne mi to připadá, jako kdybys ty snět snad nějakej biftek z hovězí z Británie. Se mi povedlo teda. Chceš povedať, jako, že jsem šialený, alebo čo? Jo, ty jsi to pochopil, to jsem nečekal. Co si ty myslíš, že já jsem úplný magoruž, ale alebo ne, čo? No, tu ma zavoláš do tejto svojej reakcii a počekám. Milí televizní diváci, dnes si urobíme recept slovenská zabíjačka. Dobrý večer. Dobrý večer, milí televízní diváci. Já vás vítám pri novej televíznej relácii s Bubrum na cestách. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Volám sa Bedřich Bobor. A som majiteľ cestovnej kancelárie Prekvapko Tour. V našej relácii vždy vyžrebujeme jedného diváka, ktorý príde sem do štúdia a budeme sa snažiť vybrať pre neho zájazd, tak povediac, na mieru. Nuž a ako prvý ku nám príde pán Aladár Lekvároš. Bíla! Jere, Bíla! Jere, Bíla! Jo, na pať, Bíla, Áňa! Jo, na pať, Bíla! Jere, ide, Bíla! Bíla! Jere, ide! Jere, ide, Bíla! Ujle! Ujle, Bíla! Jo, na pot, jo, na pot. No, keď chcete niečo na pot, tak to choďte do drugej, viete, my sme relácia o cestovaní, to ja. Ste si pomýlili. Viete, ja práve preto, že o cestovaní, ja by som chcel taký zájazd, kde by mohol ísť aj môj Kuťa. Na pot sem, Biela, dám ti, tu máš. No, tak čo by to malo byť? No, Sahara. Sahara? Čo? No, či Sahara, ten pes. Hára? Koľko sa, alebo tak, ja neviem. Ja neviem, no tak on je... Tak sa dlho hára, no tak to, potom nemôžete tam ísť, no tak to by bolo lepšie, keby sa nehárali, ja len hovorím, viete. Čo keby sa nehádal? No, on sa vôbec nehádá, tento pes, nie, no však len povážte, že otec, že ano? Je anglický Španiel, mama je nemecký ovčiak, ano? Žije na Slovensku a rozumie po maďarsky, ujle. Aha, no. No teraz má trému akurát, viete. Jaj, to akože rozumie, keď mu dávate povely. Čo keď mu dávam? Poveli. Poveli. No, ja mu skôr dávam granule. Vidíte, také je to. Aha. Jak no, poveli. Áno. No, dobre, no, tak to a, je jedno. Viete, čo vám poviem? Hlavne, nič mi nehovorte. Povedzte mi, kam to chcete ísť. No. Veď vám celý čas vravím. Sahara, spúšť. No. Viete? No, neviem, či je to dobrý nápad ísť s obsom na Saharu. No. No. Prečo? No, viete, ja by som chcel oni vidieť to. Tebe. Áno? Áno. Aha, takže vy chcete mať na izbe TV, to zariadíme. Miluška, tuto pán na izbe, že je televízor, hej, potom bude. Dobre. Nie, počkaj, no. Béla, vydrž chvíľočku, nie TV, TV ako televízor, ale TV, viete, to je taký pesnička, to tak zvolá to zviera po maďarsky. Podržte mi Bélu na chvíľočku, áno, a ja vám zaspívam tú pesničku, to je, že... Von TV, eď, počkaj, Béla, teraz spievam. Počkaj, Béla, poď sem. Ja ti dám jeden, áno. A ja mu dám. Ale budeš ticho, no, no. Tak. Von TV, eď, pupu, Béla. Béla. Von TV, két, pupu. On so mnou tak zvykne. Von, három, pupu. Teraz dvakrát, že három, šet, tep. No, dobrá. Vidíš? No, jak krásna, to máme nacvičené, pekne. Poď sem. Tomáš. To bola nádherná pesnička, ja som rozumel akurát. Három, pupu, a to sa budem opýtať, čo je. No. Áno. No, tak dalo by sa to nejak zariadiť. No, pupu, to je oný vrch. Vrch, viete? Akože má jeden vrch, dva vrhy, tri vrhy. Áno, akože má. Ja, on už mal tri vrhy? Čo? A teraz sa ešte aj hára? Joj, tak to na tú púšť, nechoďte tam sa ešte spáriť s nejakým dingom. Ale a čo nie, potom? Nie, prosím vás pekne, akože to je taký, že hrb, viete, to zviera má taký hrb, jeden, dva alebo tri. No a? A vyzerá ako koň. Ja, vy chcete takého hrbatého koňa? Miluška. Tuto pre pána jedného hrbatého koňa, keby sme mohli potom zariadiť, áno? Ale ja nehovorím, že chcem koňa. Ja hovorím, že to není koň, ale že to vyzerá ako koň, lebo tak nosí ľudí tiež ako koň, viete? No, také no, to je zviera, no. To zviera, no však, ako robí? Zviera? No, jak také hovado, celý deň. Nie, ja myslím ako,
Ako robíš, ako zvuky vydává. A zvuky hej. Nevydává žiadne, on len tak prežíva. Iha. Ano. No to bude také, to bude také chránené zviera. Ani z katalógu nemám. Nie, no ústami tak prežíva. Viete tak, ústami prežíva. Žere takéto koktuši šeliaké na tej spúšti. No čo to môže byť? Béla, nevieš, ako to povie po slovensky? Nevie ani on. No, prežíva ústami. Jaj, prežúva. No, prežúva. Prežúva, no tak to je ťava potom. No ťava. Však o tom hovorím, no vidíš, vyriešili sme. Jo, no tak to, to vieme zariadiť. No, ano. To. Vy by ste mohli cestovať, prosím, pekne, napríklad, kdeže to máme? Čo? Do Tunisu. Tunis, tu je, vidím. Ano. Tunisko. Áno. A čo tam je? No ponúkame tam dvojtýždňový pobyt. Áno. Výlet na Saharu. Na tých ťavách pôjdete, áno. Tam pôjdete a potom ešte aj trojdňový taký výlet do safari parku. Máme, no. No, koľko všetko to je za 45 tisíc ako pre vás aj v tom polpenzia. Počkaj, no čo ty zbláznil? Pol mojej penzie není 45 tisíc. Pol mojej penzie môže byť takých 3 tisíc korún maximálne. Čo ty úplne zbláznil? Pol penzie 45 tisíc, to ti kašlem na to, prosím ťa pekne. Béla, ideme preč. Nechcem ani tie vaše safari párky. Nechcem. Ani safari, ani nič. No, stopa, ale... Béla, stopa, ideme, no, stopa. Ale... Milí televízni diváci, ja verím, že pán Aladár si z našej ponuky predsa len vyberie, pretože, ako sa vraví, od Bedricha Bobra každá rada dobrá. Dovidenia. Milí diváci, videli ste ďalšie pokračovanie zábavného hudobného programu Slovenskej televízie Uragán. Účinkovali Andy Kraus, Peter Martin, Zuzka Šikulová a náš hudobný host Lucia Šorolová.